Čaute ľudia, pri novom videu. A ako som v minulom videu spomínal, že ďalšie video by mohlo byť nejaké špeciálne, tak toto video bude špeciálne vlastne v tom, že je špeciálne, a to, že je špeciálne, bude špeciálne v tom, máme nohy. Čiže špeciálne video je špeciálne v tom, že je špeciálne v tom, že mám nohy. Tak za ten čas, čo sa ešte vlastne dostanem do fitka, tak si musím spraviť meal prep. Za tú dobu, teda vlastne asi spravím nejaké cestoviny, pretože pôst. A momentálne si tu užívam týchto dvoch debiloch. Ešte vlastne krátky oznam, predtým než sa pôjde variť. Som vlastne momentálne v bulku do 90 kg, vážim teraz nejakých 82. Robím jedlo na nasledujúce nejaké dni. Čiže vlastne tuto máme omajdu, cestovinky. Skúste písať do komentárov, hádajte, čo z toho bude. Čaute ľudkovia, späť. Vlastne o chvíľku ideme do fitka. Meal prep je hotov. Tuto Cartedor whisky od zmrzliny, však treba využívať. Potom sa ozývam. The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. No, vlastne ide čaute, ozývam sa späť a idem vlastne na zastávku. Potom ovsennú kašu som si spravil, len takú sačkovú, ako trošku sachre. Motiváciu som nechal doma, lebo nohy. Potom takéto tričko, že post party. Dobre, ne? Šupavička. A tuto potom sa nachádzajú takto pánočky. Hádajte, čo toto. Sú to moje cvičky. Plus ešte máme tam od Strength Shopu kolenačky v taške. A tepláky, tričko. Tam dielko som zabudol. Opasok už ma čaká vo fitku. Verím, že si užijete za mnou video. Hoď si sám. Bez potu, možno ho to tam zavalí. Ale však čo? Keď takto možno Tesľuk dostriha a vydá. Tak aspoň takto. Peace. Jeden ples máme stihnúť vôbec na to. To je number one main quest. Lajky, odbery, zdieľačky môžete dávať, ak sa vám to páči. Ak nie, tak môžete tiež dať. Pomôže. Vlastne teraz mám taký najväčší cieľ, kúpiť si motorku po lete. Teším, keď som tu. Pecka, ale to je niečo. Cvičiť treba a hlavne aj nohy, lebo veľa ľudí to skipuje. To možno bude kus nudnejší typ videa, lebo nie je si z koho robiť sranda, ale verím, že si ho užijete aj tak. Ideme ešte pustiť jedno rýchle kúlko. 1 hour later. Tak nič, kúlko nepošlo. Pošla iba žltá tekutina.
Teraz ideme 110, to je asi nepravdepodobne posledný warm-up pred topsetom, ktorý je 115 a poďme skúsiť po 3 krát. Čiže tak nejak držte palce a ešte pozrite si tento warm-upík. Dali sme 115 po 2 krát. Super. Ešte backup set, 1 60 po 5 krát a potom ideme spadnúť do výšky. Som spokojný. Vlastne máme prvú, viacero rozcvičok za sebou, 100, 120, teraz poďme 130 alebo 140 a aspoň po 3 krát by som chcel, čiže tak nejak máme to viac menej rozpracované. See, I need you like the radio. You keep the beat alive. Gotta have you like the stereo. I need you in my life. Hey, you're my obsession. 'Cause baby, you're my melody so sweet. Hey, you're my obsession. Vlastne máme do deadliftované, 140 išla, ako som chcel, po 4 krát. Čakal som to možno trošku lepšie, ale bohužiaľ som hladný nejakého dôvodu. A ideme vlastne hex squaty. Teraz ideme hack and drapy, ako sa to volá po slovensky. A ideme si to odcvičiť už.
No, vlastne teraz máme leg curly, teda zákopy, aby sme sa správne vyjadrovali slovensky. Teraz ideme takzvaný môj nazvaný pôrod. Ľutujem všetky dievčatá, ženy, čo tu cvičia, čo si to prežívajú. Naozaj. A tak čo? You fetched your ideas from nowhere, all from another world. Your logic's impaired, your full picture is cropped. Cause we both know one day they're just gonna try again. Without doubt, might say if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, cause this ain't the end. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, cause this ain't the end. You're so far off, oh, it's like you can't see ahead. These feelings. No, máme docvičené. Nohy, no, dalo sa to zvládnuť, asi sme dali, čo sme chceli. Verím tomu, veď to uvidíte všetko na videu. A teraz vlastne idem si spapkať moju ovsnú kašu. Som hladný, ako debil. A verím, že ste si video užili. Tam ešte nejaké potom zabery. Z toho môžem, že ja jem a vy nemôžete. Čiže nejak takto. Keď si tu nechám topánky, treba ich poriadne skryť. Opa. Čiže takto nejako, no. Idem. Čauko. Ja sa už napchávam túto dobrotou predpripravenou a idem ešte niečo domov nakúpiť do Lidlu, čiže no, ešte menšie kardio cez polku mesta. Neviem sa na to dočkať, no ale veď čo, treba aj nakúpiť veci. No ale ľudia, keby ste vedeli alebo cítili cez YouTube, jaké je tu teplo, preboha. Blížime sa pomaličky k obchodu, ako sa blížili piráti k ostrovu. No ale som zabil, ne? Rím, povedz ty, napíš to tomu. Tak, a daj sa. Vážení zákazníci, otvárame pre vás pokladnicu číslo 3. Svoj nákup si môžete vykladať na pokladničný pás. Pokladnica číslo 3, prosím.